Ak dovolíte, tak by sme položili teraz niekoľko otázok, ktoré sú... ktorých je najviac? Myslím, že je to značne s prevahou, ako pán kandidát Žmicha má najviac tých otázok. Tak môžeme začať ním teda. Niektoré boli adresované aj dvom. Nech si zoberie mikrofón. Tak tie necháme nakoniec ešte. To je pravda. Ja som pripravený zodpovedať všetky otázky, kedykoľvek aj po skončení, ak treba. Všetky možno osobne, ale my máme kino prenajaté na 2 hodiny, takže by sme museli viac platiť potom. Aj, ale my nesme mestská organizácia. Takže otázky v poradí, ako boli vyžrebované. Prvá otázka. Pán Žiha, prečo presadzujete parkovaciu politiku tak, ako je, keď sa stretla s nesúhlasom, je nedomyslená, je v rozpore so štruktúrou, ktorú presadzuje Slovenská parkovacia asociácia? Máte 60 sekúnd. Veľmi stručne. Parkovacia politika nebola schválená až konečným aktom, a to je všeobecne záväzné nariadenie, ktoré určí jednotlivé časti, ktoré sú v tejto koncepcie, až vtedy je možné povedať niečo záväzné. To, čo som ja sa vyjadril, tak ako je koncepcia je pripravená, tak rieši viacero otázok. To je viac ako 60 sekúnd, aby som rozobral, prečo jednotlivé časti áno, nie. V zásade poviem, som za to a vyjadril som sa tak aj verejne, počas aj otázok, ktoré som dostával, a to je to, aby mesto najskôr rozfázovalo vôbec projektovú dokumentáciu, ktorú má, a to je, aby spustilo reguláciu parkovania v centre mesta. A to môžete brať ako verejne dané slovo. Predtým, ako bude parkovacia politika predložená novému mestskému zastupiteľstvu, zvolám verejné zhromaždenie obyvateľov, aby samotní obyvateľi sa vyjadrili s tým, že ja osobne mám problém, aby bolo spustené regulovanie parkoviska v sídliskách. To som sa vyjadril a to je moje slovo. Ďakujem pekne za túto odpoveď. Druhá otázka. Druhá otázka, ktorá už čiastočne bola zodpovedaná, ale neviem, či vy ste sa dostali k slovu. Ako by ste riešili tranzitnú dopravu? Tranzitnú dopravu treba rozlíšiť na dve časti. Prvá je tranzitná doprava nákladná a osobná. Malacký majú problém jednak s prvou tranzitnou. Tu je možné riešiť len vybudovaním diaľničných kolektorov a spojiek, ktoré sú od Veľkých Levár, to je tá severná časť. Tu však ja osobne nedokážem slúbiť, že vybudujeme obchvat, ak by som aj prešiel, za 4 roky. To je proste nereálne. Odhadované náklady sú asi 4 milióny eur. Čo znamená, ponúkam skôr, aby sme nečakali a aby sme začali pripravať projektovú dokumentáciu a samotné aj otázku vlastníctva pozemkom. Bez toho akýkoľvek primátor, ktorý príde na Slovenskú správu cez, ktorá je jediná zo zákonov, ktorá je investorom takejto stavby, má situáciu uľahčenú. A čo sa týka osobnej tranzitnej, tu je niekoľko jednoduchých drobných opatrení, čo sa týka napríklad prestavby križovatiek v centre mesta, otázka napríklad dobudovania cestných spojok medzi cestou Mládeže, Štúrovou a tak ďalej. Je mnoho opatrení, ktoré vieme zaviesť. Ďakujem za vaše odpovede. Dobre, poprosím o... Pán kandidát Rusňák, dobre? Tak tie odložíme do archívu. Takže otázka znie. Pán Halcín, máte súhlas majiteľov nehnuteľnosti na sídlisku Juh, kde ste umiestnili billboard? Viete, že ste týmto konaním znemožnili možnosť reklamácie prác na tejto nehnuteľnosti? Nie je to tak. Konštrukcia je vybudovaná spoločnosťou, ktorá tam bude mať reklamu a ktorá má súhlas. Takže áno. Majiteľia by to nemali, ale o tom absolútne žiadnu informáciu.
majitelia bytov, alebo ja som teda oslovený domovými dôverníkmi, nie všetkými majiteľmi bytov. A oslovený. Dobre. Ďakujem za túto odpoveď. Druhá otázka, možno trošku širšia. Je pravdou, že Smer SD vám stiahol podporu a vyjadril ju pánovi Rusňákovi, aby ste presviedčaní, aby ste kandidatúru v jeho prospech stiahol? Sú to určité fámy, ktoré sa šíria po meste? Ja to robím inak. Peter, môžeš to vysvetliť? Dobre. Takže dvakrát som bol podporený stranou Smer, teda okresnou organizáciou, aby to bolo jasné, členmi okresnej organizácie. Uchádzal som sa o podporu všetkých politických strán a nie len politických strán, lebo som presvedčený, že toto mesto sa musí spájať aj naprieč politickým spektrom. Aj naprieč. To je jedna vec. Na tretíkrát som na základe určitých okolností požiadal pána predsedu okresnej organizácie, aby zvolal okresnú radu, dobre hovorím, tuším, a tam som sa z určitých dôvodov, ktoré tu nebudem rozvádzať, vzdal tejto podpory. Čiže ste to inak interpretovali, ako bola tá otázka? Teraz nerozumiem, ako inak. Pýtali ste sa, či mi Smer odobral podporu. Čiže nie je to tak, že ste niekým presvedčený a tak ďalej. Vzdal som sa, je to pravda. Dobre, ďakujem za toto vysvetlenie. Môžete si vyťahnuť jednu z tých všeobecných. Ja som uľahčil situáciu. Myslíte si, že váš pomerne vysoký vek by mohol byť prekážkou pri výkone funkcie primátora? Vidíte, že som ešte mladícky, svieži, nevidím dôvod, ale celkom vážny teraz. Vážení Malačania, ja sa uchádzam o zvolenie, neuchádzam sa o menovanie do funkcie. A to je veľký rozdiel. Funkcia znamená pre mňa nástroj, ako by som chcel posunúť Malacky dopredu. Chcem, aby niečo v Malackách zostalo pekné. To bol motívom, prečo som išiel. Opakujem, že uchádzam sa o zvolenie, nie o žiadne menovanie a si myslím, že vek nie je rozhodujúci. Ja vám voľačo poviem, mňa baví história, veľa Malačanov to vie. Keď sa pozriem do histórie a do Nemecka po druhej svetovej vojne, ako vyzeralo, kto dal Nemecko do poriadku? V akom stave bolo? Človek, ktorý išiel do politiky a mal 76 rokov. Odpovedzte si, kto to asi bol. A pôsobil v nej do 90-ky. Nechcem tým povedať, že ja budem pôsobiť do 90-ky. Ale skúsenosti životné spojiť s mladíckym elánom je veľmi dôležité a je to ideálne. Len toľko. Chcem tiež privítať pána Rusňáka, ktorý bohužiaľ zmeškal väčšinu dnešného programu. Neviem, ak ste chceli povedať pár slov. Ďakujem veľmi pekne. V prvom rade sa chcem ospravedlniť aj túto kandidátom, aj všetkým ľuďom, ktorí prijali toto pozvanie na diskusiu za svoje meškanie, ale mali sme radu riaditeľov v Nitre. Idem rovno z rady riaditeľov. Ospravedlňujem sa všetkým, ale v prvom rade ja stále vykonávam funkciu riaditeľa organizácie, čiže vykonávam si ju zodpovedne a hlavným bodom dnešnej porady bolo uzavretie rozpočtu na rok 2014 a schvaľovanie návrhu na rok 2015. Čiže pristupujem k tomu tak, že som síce jeden z kandidátov, ale nikto nevie, kto sa stane novým primátorom, čiže musím pristupovať aj k svojim zamestnancom zodpovedne, tak prepáčte to meškanie, ale kľudne tu zostaneme aj dlhšie, ak budú tie otázky aj po skončení diskusie. Ďakujem. A každému rád odpoviem. Ďakujem. Druhá otázka na pána Valtera, prepáčte, že som vás vyrušil. Je to taká otázka, ktorá je z polovice konštatovanie a z polovice otázka, ale možno s vašimi skúsenostiami dokážete vysvetliť.
A prečo takí skalní poslanci mestského zastupiteľstva, ktorí sa oháňajú láskou k mestu, táto im trvá iba dovtedy, kým nezískajú vhodný stavebný pozemok? Keď ho niekto má, jeho láska k mestu končí. Čím by ste vysvetlili takéto počínanie niektorých poslancov, ktoré zaregistroval náš divák? No tak je to závisí to od slušnosti a charakteru každého človeka. Poznáme veľa prípadov, že skutočne niekto si myslí, že keď pôjde do mestského zastupiteľstva, že bude mať z toho výhody. Ja sa pohybujem v komunálnej politike v Malackách od 90. rokov v rôznych komisiách, či to bola bytová, legislatívno-ekonomická spolu s kolegom Žíhom sme boli. Naposledy som bol v sociálno-zdravotnej komisii a si myslím, že aj post poslanca, nechcem sa tady zmenovať o poste primátora, to sú veľmi závažné skutočnosti, ale každý si musí byť vedomý toho, že musí túto funkciu vykonávať zodpovedne a jediný, komu sa zodpovedá, je občan. A kto si myslí, že chce byť poslancom alebo nejak zneužívať alebo využívať tieto veci, tak je na veľkom omyle. V prípade, že by ja som pôsobil na radnici, aby som sa niečo také dozvedel, aby niečo také spôsobil aj zamestnanec, tak okamžite končí s takýmto. Predsa nemôžeme takéto neresti si dovoliť tolerovať. Je to neprípustné a táto otázka je ináč na mieste a možno si niekto predstavuje, že keď bude v zastupiteľstve, že možno sa bude snažiť nejak zvýhodňovať, ale je na veľkom omyle. Nikdy by som nedopustil takéto niečo, aby sa stalo. Ďakujem za vašu odpoveď. Máme ešte nejaké špecifické otázky pre pána Novotu a pre pána Peťka? Pána Rusňaka by som nechal nakoniec aspoň, aby sa trošku vydýchal. Evidentne sa ponáhal. Dúfam, že ste neporušovali dopravné predpisy. Rýchlosť. To je teda nápad. A to by koho to napadlo, ne? Že niekto môže... To je asi omyl, lebo to je otázka na pána Žíru. Môžem odpovedať? Zase ten istý problém. Pán Peťko, skúste bližšie vysvetliť, že pracujete v oblasti bezpečnosti. Môžete vysvetliť, prečo váš letáčik bol v obálke pána Rusňáka a máte dohodu o spolupráci. Čo si myslíte o novej fontáne? Som veľmi rád, že teraz pán Rusňák prišiel, sice som mu vypil vodu, ale neviem, ako som bol v jeho letáčiku strčený. A spolupráca je, samozrejme, vidíme sa tu asi tretí, štvrtý krát iba na takýchto debatách, tak sme veľmi dobrí kamaráti. K tejto otázke fakt neviem, čo mám povedať, ale... Dobre, a tam bol ešte otázka pod otázke, že čo si myslíte o novej fontáne, možno? Nová fontána je strašne pekná, ale mne by sa páčila ako súčasť kruhového objazdu pri AFK, to je moje vyjadrenie, lebo krásne by to tam svietilo, podľa mňa by sa splnilo jedno aj druhé, by sa skľúbilo efektivita aj ekonomika. Tým by sme možno pokazili radosť tým deťom, ktoré k nej chodia teraz, že? A druhá otázka, všetkým sa sľubuje všetko, je to reálne? Čo môžem sľubiť, ja to vám nikto nedá, to robí každý, si tak všimám. Ale ja sa snažím práve, že nesľubovať, ale myslím, že ozaj je to tak, každý sa tu snaží niečo predniesť, nejaké svoje plány, ale myslím si, že keď splní každý z nich, a ja to opakujem pravidelne, keď každý splní 10% z toho, čo slúbi, tak sa bude mať strašne, ale strašne dobre. Ďakujem. Myslím, že pán Novota. Ďakujem.
Tak možno sme týmito otázkami mali začať pre uvoľnenie atmosféry. Teraz mi to tak napadlo, tak poučíme sa z toho a o 4 roky to bude trošku lepšie. Dobre, pán Novota, veľmi negatívny obraz, veľmi negatívny obraz o Malackách vytvorila kauza družstevná. Akým spôsobom by ste ju riešili vy? No, na túto otázku som presne odpovedal v rádi Regina, kde som tam obetoval kvantum času, že som to nesledoval a potom mi neostal čas na ostatné otázky. Takže môžem to zopakovať. Čo sa týka družstevnej, je to veľmi háklivá záležitosť. Na riešenie tejto situácie mám dve riešenia. Jedno môžem prezentovať, druhé nie. To, čo môžem prezentovať... Sedíte medzi dvomi policajtami, tak musíte opatrovať. To, čo môžem prezentovať, to som povedal aj v rádiu, je mi ľúto, že keď nám sľuboval pán Lipši, že to porieši, dal tam policajtov, ktorí tam boli 24 hodín denne, boli tam kamery. Je mi veľmi ľúto, že nikto z občanov Malaciek tie zábery z tých kamier nevidel, aby si urobil vlastný názor na to, čo sa tam v skutočnosti deje. Ďakujem za vašu odpoveď. A druhá otázka pre vás. Prečo chcete všetci budovať všešportové haly a zimné štadióny, keď máme dosť druhov športov v meste a radšej podporiť a skvalitniť tieto? Je to vo vašom programe? Ja som to do toho programu nedával, ale poviem to na tomto verejnom fóre. Som presvedčený o tom, že Malacky mali veľkú šancu získať multifunkčnú športovú halu s ľadovou plochou, ktorá by slúžila aj pre kultúrne akcie. A to bolo v roku 2010, keď sa nevedeli v Bratislave dohodnúť, kde postaviť nový zimný štadión. Vtedy mohli Malacky prísť s ponukou, že majú štátny pozemok, to sú bývalé kasárne. Malacky sú dostupné od Bratislavy za 20 minút, čo je kratšie ako z jednej strany Bratislavy na druhú. Ale problém je v tom, ako túto halu udržať pri živote, ako ju financovať. Ja tu vidím jedine dve možnosti. Jedna je to, čo som povedal, multifunkčná hala, čiže slúžiaca aj pre kultúru. Ale druhá zásadnejšia, musel by tento štadión slúžiť ako domovský stánok niektorého ligového mužstva, ktorý by dokázal ufinancovať takúto veľkú finančnú záťaž. Naznačím ešte jednu vec. Toto bolo v minulosti. Pokiaľ by sme týmto smerom chceli, majú sa konať majstrovstvá sveta hokej 2019 na Slovensku. Som veľmi rád, že takáto hala sa má veľká postaviť v Banskej Bystrici, lebo máme v Bratislave a máme v Košiciach, v strede Slovenska nám chýba. Ale ako náhle z nejakého dôvodu to krachne, tak za týchto podmienok Malacky musia byť pripravené ponúknuť túto možnosť. Ďakujem za vašu odpoveď. Teraz asi prichádza na rad pán Rusňák, ešte vás uvediem do témy. Teraz dávame dve otázky, ktoré boli položené priamo kandidátom. Poprosím vás, aby ste si vytiahli dve z nich, ja vám ich prečítam. A máte potom na odpoveď jednu minútu, tam dole beží časomier, ako ste si možno všimli. Takže otázka na vás, pán Rusňák. Ako by zneli otázky referenda o spoplatnení parkovania? Ešte raz, môžem tú otázku? Ako by zneli otázky referenda o spoplatnení parkovania? Ako by zneli otázky, lebo to je otázka? Tak jednoznačne, čo sa týka parkovania, ja som to uviedol vo viacerých diskusiách, že je vypracovaná štúdia. V Malackách vieme, že je problém s parkovaním. Včera som si to overil aj na sídlisku Juh, aj v centre mesta. Jednoznačne pri riešení otázky spoplatnenia, a som to uviedol a stojím si za tým, že by som využil nástroj samosprávy, a to je mienka vás občanov. Čo by ste sa pýtali? Kde by sme riešili možnosti či už spoplatniť alebo nespoplatniť, to by bola zásadná otázka. Potom možnosti odstupňovania s tým, že Malačania alebo
miestni obyvatelia určite by mali mať v tomto referende možnosť nejakej úľavy, čo sa týka parkovania v centre, lebo vieme, že toto nám zapĺňajú hlavne z okolitých obcí, keď idú železničnou dopravou do Bratislavy. A druhá otázka by smerovala, čo som sa včera dozvedel na EU, že je problém viacerých aut v jednom byte, čiže tam som takisto povedal, že nechám to, aby sa vyjadrili tí ľudia, ktorých sa to bytosne týka. Ďakujem za túto odpoveď. Druhá otázka pre vás. Ako vysvetlíte podporu vašej kandidatúry od strany SNS, ktorá je poznačená korupčnými aférami a dištancujú sa od nej v Národnej rade všetky strany aj Smer? Myslím si, že strana SNS v poslednej dobe zažila rekonštrukciu strany, tak ako zažili viaceré politické strany. Čo sa týka podpory, všeobecnej podpory mojej osoby politických strán, tak nesmierne si podporu týchto strán vážim. Som nezávislý kandidát s podporou, to zdôrazňujem, s podporou politických strán, čiže nesom im nejako zaviazaný, ani nič odo mňa nemajú slúbené. Podporu politických strán považujem za dôležitú z toho dôvodu, že primátor mesta je politikom, nemôže byť nezávislý, čiže musí sa venovať, aj samotný zákon mu to určuje, že musí spolupracovať s politickými stranami, ktoré v danom meste pôsobia, ak nie sú extremistické a podobné veci. Podpora strany Smer je jednoznačná, nakoľko je to jedna vládna strana alebo jediná vládnúca strana. Podpora strany SDKU takisto si uvážim z toho dôvodu, že v súčasnosti obospodarujú BSK, čiže pán Frešo je členom SDKU. Tam tiež je potrebná spolupráca s mestom a vyšším územným celkom. A čo sa týka strany Zelených Slovenska a strany SNS, 2016 sú parlamentné voľby, nikto nevieme, ako dopadnú. Čiže naozaj si túto podporu vážim všetkých politických strán. Ďakujem pekne. Ďakujem vám za odpoveď.